Čauko! Stalo to za to. Ako som tu už 3. rok a stále sa mi tu páči. To bol veľmi dobrý tábor. Bol tu oveľa zábavy. Super. Dalibor, aké máš prvé pocity, keď sa pomaly končí tábor z tohto ročného tábora mládežníckeho? No, pravdu. Pocity sú veľmi dobré. Vzhľadom na to, že tento turnus bol mládežnícky, to znamená už pre staršie deti, tínedžerov, bol pilotný, bol pokusný, si myslím, že dopadol veľmi dobre, pretože sme zvolili trošku inú koncepciu, ako sú klasické tábory počítačové. Dali sme mládeži viac voľností a viac zodpovedností sme preniesli na nich. Klasicky, štandardne, nedeľa bola spoznávacia, aj ten večer sme ladili do takého spoznávacieho štýlu, ale vzhľadom na to, že väčšina účastníkov sa už medzi sebou poznala, respektíve tí, čo prišli prvýkrát, prišli s nejakým kamarátom, nebolo to až také problematické. Pondelok sme sa pokúšali o nejaké spoločné hry, ale keďže tento tábor je špecifický tým, že účastníci sú počítačoví maniaci, ktorí žijú skôr takým vnútorným životom, sa nám moc nepodarili. Ale veľmi oceňujem, že počas celej hry, že počas celého tábora sa nerobili klasické štandardné hry, aké sme hrávali s deťmi, ale bolo to skôr ladené v takom rečníckom, filozofickom zmysle. Proste jednoducho povedané, viac sa sedelo a rozprávalo, diskutovalo, vymieniali sa názory, konfrontovali sa, prakticky nacvičovala sa retorika, ako keby sme sa nejako hrali že na pieskovisku s loptou. Sme v obci, miestnej obci Závadke nad Hronom, sme hrali takú hru zameranú na komunikáciu s cudzými ľuďmi, s obyvateľmi, kedy účastníci dostali za úlohu zistiť nejaké základné informácie o obci a museli si dať nakresliť občanmi obce nejaké obrázky. A bolo veľmi zaujímavé sledovať, ako tí naši mládežníci komunikujú s ľuďmi, s cudzými ľuďmi, ako ich presvedčajú na to, aby im nakreslili psíka, čo bol najväčší problém pre miestnych občanov, nakresliť psíka. A veľmi zaujímavé to bolo také cvičenie a ja osobne mám z toho veľmi dobrý pocit. Jakého psa? 5 pandíček a domček. Domček je ľahký. Hej, Vieš? počkaj. Domček. Domček? No. Domček. No taký obyčajný. Psa, psa, psa. Boli sme počas týždňa, jednak sme sa boli okúpať v miestnej plavárni a čo veľmi osobne oceňujem, účastníci boli pomerne aktívni, mile ma tam topili, dokonca aj vody som sa nalogal. Ďalší deň sme využili miestne multifunkčné ihrisko na umelej tráve, zahrali sme si fotbal, basketbal, niektorí sme dostali úpal, takže celkom pozitívne to dopadlo. V priebehu tábora sme získali kontakt na ďalší tábor, ktorý je tu, v Závadke nad Hronom. A tento tábor je zameraný na výučbu anglického jazyka, čiže tá programová štruktúra bola veľmi podobná nášmu. A vzhľadom na to, že my máme čisto chlapčenský tábor, ten anglický tábor má veľmi veľa dievčat, tak sme niektoré aktivity spojili a zožali sme veľmi veľký úspech.
Johničky tam možno zoria trošku. Partner priniesol neskoro večer priateľku domov, otec sa ho snaží opiť a matka tam brutálne hysterčí. Ty si dcera. Takže pri slove ale začneš hysterický plač. Začneš hysterický plakať, ako je to všetko ľúto. Ty, ako Zaďko, pri každom slove poď, dáš hysterický smiech. Hystericky rehotať, môžeš sa váľať po ľuďom. A ty, ako ocino, pri každom slove dáme si, ktoré použije, začneš dávať Otče náš. Ale dáš mi tu na niečo cítiť. Ježiš, mi je to tak strašne ľúto. Čo sa deje? Čo ti je ľúto? Ja, že tu naperiem, varím, žehím. A vy sa tu naožierate, z koho to tu cítiť? Tak čo si s ním dal? Jak dal? Operiem sferu pohľavia, prečo na mňa kričíš? Tak to som ťa vychovala. Moja dcera príde ožnaná. Táto naša dcera je to úplne opýtá. By si mal dať niečo aj ty, aby si to túto s mojou ženuškou mohol predýchať, hej? Ja ti niečo nalejem. Jeho chceš opíjať, mňa chceš opíjať, a už aj ju chceš opíjať. Chceš? On mal poď, dáme si a... Nie, jeden mal poď a druhý mal dáme si. Áno, jeden mal poď, Zaďko, a on mal dáme si. Dobre. Ty si dobre sadol, počúvaj. A Ferber, No zrovna tento zážitok som nechcel spomínať, pretože pre niektorých účastníkov bol dosť drsný. No z môjho pohľadu bolo veľmi zaujímavé to, že mnohé z detí nie sú tak športovo aktívne, nie sú tak kondične vyspelé a nie sú športovo činné. A bolo veľmi zaujímavé sledovať, ako sa deti doslova vytrhnuté zo stoličky od počítača teperia na kráľovú holu. A tento výstup bol špecifický aj tým, že sme si, vzhľadom na to, že sme počítačový tábor, tak sme si zobrali aj notebooky, aby sme na tej kráľovej holi si mohli nejaké tie počítačové aktivity zrealizovať. Výstup bol veľmi ťažký pre polovicu účastníkov, najmä tých z tej vyššej váhovej kategórii, ale zvládli sme to všetci. Na Kráľovej holi krásny zážitok, krásny výhľad, počasie nám vyšlo a na tváričkách účastníkov bolo vidno, že sú hrdí na to, že sa dokonca dostali tak vysoko. Zostup bol pomerne vtipný, cesta domov spokojná, takže došli sme v poriadku a zahral som si na Kráľovej hori Counter-Strike. Na izbe mám, no. Som ho nechal, som ho ešte špeciálne vybral. Ide. Ale nie, podľa mňa. ďalej textne. Ja som sa vedel takto, ale... No ja som spokojný úplne. To je parádny výlet. Úžasný. Dobre, takže oplatilo sa toľko šliapať tie 2 hodiny do kopca? Podľa mňa hej. Stalo to za to? Určite. Kráľová hola je super. Čo ešte? My sme ho obišli tak? Až? Paráda.
Dalibor, koľko je hodín? Dobre, bolo nás tu málo, vlastne účastníkov bolo 18, takže to nebolo veľmi náročné a snažili sme si tu vyskúšať také nové veci, ktoré by sme ponúkli aj v budúcoročných mládežníckych táboroch. Takže bol to taký pohodový tábor. Prečo si sa rozhodla opäť vrátiť do Závadky po roku? Myslím, že nielen mne, ale aj účastníkom táto Závadka prirásla k srdcu a hlavne títo mládežníci tu strávili 5-6 rokov a viac menej sami si vyžiadali, že tu by chceli, aby sa tento tábor konal. Takže sme im to zorganizovali a prihlásili sa a pravdepodobne na budúci rok by sme mládežnícky tábor spravili tu na Závadke. Tak z môjho pohľadu som si teraz viac, teda dve veci boli tu také nové. Vyskúšali sme urobiť, ale ponúkli sme deťom kurz lektorských zručností a jednak o to prejavili dosť veľký záujem, je to výborný kurz, naozaj sa z nich stanú vlastne, alebo dostanú dobrý základ na to, aby sa mohli byť počítačovými lektormi. Takže tento kurz lektorských zručností bola taká novinka. A druhé, čo sme vyskúšali, vlastne tu v Závadke sa konal aj iný tábor, tábor anglický. A vyskúšali sme spoluprácu s iným táborom pri programe a to myslím bolo tiež vydané, čiže oni nás ktorý učím na tábore je ako sa stať dobrým lektorom počítačov s tým, že učím, ako sa naučiť dobre učiť. Ako prebieha taká jedna vyučovacia hodina, čo sa na nej udeje? Takže vyučovacie hodiny sú väčšinou praktické, to znamená, že najskôr sa povie nejaká teória, ako správne učiť a potom na praktických príkladoch si to každý vyskúša, to znamená, že si vyberie nejakú tému a potom si to vyskúša v praxi, najčastejšie pred kamerou, s tým, že potom sa tá kamera, respektíve ten kamerový záznam analyzuje, čo kto spravil dobre a čo zle. Takže výsledok ich práce bude ten, že každý si vyberie nejakú tému, ktorú by v budúcnosti chcel učiť a odprezentuje ju s tým, že každý si to musí najskôr písomne pripraviť, musí používať rôzne pomôcky ako dataprojektor, tabulu, praktické ukážky svoje a podobne. A samozrejme niečo naučiť. Účastníci v tomto kurze sa môžu stať budúcimi lektormi kurzu Antré, s tým, že tí, ktorí sa nestanú lektormi, tak tieto poznatky využijú aj v praktickom živote, naučia sa najmä komunikovať s ľuďmi, počúvať ich a využijú to aj v budúcnosti, najmä pri možno v pedagogických školách a podobne. A môže im to potom pomôcť napríklad aj pri hľadaní povolania v budúcnosti? Určite. Vlastne tento kurz lektora nás dosť naučil, ako pracovať s ľuďmi, ako dosť pracovať s ľuďmi samotnými. Naučil som sa lepšie vyjadrovať. Tak mali sme výbornú vedúcu Miriam, ktorá nás veľmi veľa naučila o tom, ako naučiť ostatných ľudí vlastne niečo o počítačoch alebo základy. Vlastne naučili sme sa veľmi veľa toho, ako komunikovať s ľuďmi a je to veľmi užitočné podľa mňa aj do života. Dalo mi to veľa do života a dúfam teda, že mi to pomôže aj nájsť si prácu lepšie. Môžeš? Zabudol som povedať, voláme ich kocky autisti.